Drž si piču. Můžeš mi ho dát na Vianoce. To je na Vianoce už mají dětě. Nechytať! Tu si hačajte, donesem vám žrádlo. Ty ponožky. Áno, tak. Nedáš podprsenku? Nedám. Chceš normálne alebo hrubé? Alebo tieto. Že by snášli a tieto vse. Maturitu preboha. Daj to tímčas. Vědí, že jsem tam sudá a zvládnem. Zložrát chceme! Prestaň, do piče som ti povedala, že nemáš vlaka dneska. Ja mám teba náladu. Ale je to zoschnuté, alebo vy kým dojdete. Michal, poď sem! Áno. Nasledovať. Dúfam, že si neopickala. Môžem si vyzvať sveter jednou rukou? Ne. Ja mám tak za... Daj mi kečup! Ty si hlúpa. Jaj. Koho nechceme? Však sme nehľadali. Daj mi like, Michaela. Daj mi to. Môžu to vybo. Ale... To je to dovezené z Nemecka. 2% alkoholu. To Nemecka, ale ne? Nemám to ako dobré. Ale mi to celé nevychutí, už mám poslednú flašku. Nie, akož to vrchol. Plišového baklažana som mala skôr ako plišovú mŕtvu. A plišovú tekvicu mám vo večke. Čo chcete? Sladké. Ale či Miške, čo chce? Na smrkaničko? Sopliky, Míši. Pre moju princezničku na soplíky. Všetko. Galaxii. Nemám to vypnúť, leze mi to kamera. Veronika, leze mi to kamera. Na čo si to aplíko? Teraz povývam toto. A ja chcem. Ne, z druhého ročníka. Nechcem to vidieť. Toto je... To je fakt trápne. Čo mi nechod? Nehaj! Toto chcem dať. Ja sa chcem pozrieť na to, jak je nechutný. Počkej, toto dám. Ten je škaredý, bože. Ešte do mňa. Daj si tam disco príbeh. Odpížím.
Odpisuj. Fuj, ty kokos, ten jak vyzerá, ten sa videl? Jak ti tú ruku pomôže? Neee! Vypáči mu 7, 4, 4, 7. Aj touto odpíš. Poďme do kina, kedy máš? Vidíš, pozrieť do kina, Miška, opäť sa či ide na On toho má trola. 27 rokov, Opäť sa či Maja. ide na trola, žltka je. Ty si blbá. To je Tohto poznám. A ja ho poznám. Napíšu, poznám ťa, ahoj Matej. Poznám ťa, a ty nie. A ty mňa nie. Ahoj Maťko. A ty mňa ne. Napíš, ale nerobím si srandu. Robej, aj. Nevadí. Mama kúpi. Mama navári kašu. Ne! Počkaj! Bohatých rodičov. Auto. Ja Aký máš mobil? potrebujem mať čo najskôr svadbu. Ježiš, si píča. Kvôli slovenskému občianstvu. Ja, ty si ma kopla do hlavy. Mamoca, prečo sa vôbec pýtaš? Ježiš, ja som. Ja nevidím plačem. Počkaj, je to tam. Maja si Ja, normálna. Chceš ešte jednu? Hovorím, než sme same doma. Dobre, ja. Nepíš mi nič. Auto bolí. Jak si sa nevedela? Nedávajte nič, čo je blízko môjho bydliska. Nová Dubnica. Nová Dubnica, hej. Máš pekného tátoša. Tátoša. Ježiš, koľko RP. No čo napísal? Čo si ty zač? Maďar. Srbka. Srbka. Ja aj cmukne, keď Napíš to tam napísal. koment. Hlasuj. Juiha. Hneď by som prefikla. Maja, Maja, to prestaň. daj do videa. Áno, iba Maja má také nápady. Jasne. Áno. Ja Prestaň, už ich mám dávno Ty rozmýšľaš urobené. pičou. Napíš, že ja už ich Tak jak mám chlapko dávno kotom. urobené. My máme prýma rodiče, nekoukaj dírkou neklíče,